stíhať, dobre? Ale nie to hlavne. Neboj. Poďte, ideme. No dávaj, ja točím. Ale rýchlo to robte do piče. Koty ide s vozíkom do piče. Andrej, rýchlo to... Halo, poďme. Poďte. Ťažký Neckerman, jak kokos. Koľko váži? Dočkaj, kokot. 57 kg, do piči si s chudou. Nechám ho zjebať. Poď. Kokot, ty Neckerman krabice, aké sú pevné, to by to bol povedal. Daj ho do smeťáka. Kokot, ťažký je, kurva. No poď, ideš na to! Vo veľkom štýle to rozba. Jaký je červený jak kokot. Ale na to sa to dostal. Ale keby si išiel do druhej... Masáž, ne? Keby som na tým nejaké to horšie, lebo to ma bola črtica, ale znamená, že nevadí. Mal si jebať do druhej strany, hen tak sa ľahko rozobereš. Vedel som, že ste ma dali volať, že sa ho nezjebať, tak som preto išiel takto. Vyletené korty. Tak toto je záber. Jak kunda z torty. Ukáž to, jak no nesli.